Pre mňa poézia znamená vlastne akýsi ďalší jazyk, ktorým je možno komunikovať so svetom, teda jazyk, ktorým komunikuje autor smerom k čitateľovi. A takisto naopak vlastne čitateľ, ktorý ak si ho teda osvojuje a rozumie mu, tak povedzme s ďalšími čitateľmi, prípadne aj smerom k autorovi. Ten spôsob, ktorým sa dá možno vyjadriť čosi akoby medzi riadkami, čo nie je niekedy možné s človekom vykomunikovať v bežnej konverzácii, bežnými dostupnými prostriedkami. Myslím, že asi na to je poézia a takisto by som povedal, že aj ďalšie druhy umenia veľmi, veľmi vhodná. A tak to vnímam. Letný majster. Júl opäť prisvišťal na ohňovom záprahu. V slnovrate som vyumýval živé zelené štetce, do bedna s rozkvitnutými skicami ti usychajú v planúcich očiach. Ak nájdem našu spoločnú farbu, chcem nás zachytiť navzdych presne. K menám si domalujeme krátky nôž a dlhé stromoradie. Kôra ani nešepne. Po letnom slnovrate sú všetky stromy dlhoveké. Kedy by som to úplne presne označil ako poéziu, to, čo som začal písať, to by som si presne nespomenul, ale s takou ambíciou, kedy som chcel, aby ako z mojej snahy v písaní poézia bola, tak bolo to počas základnej vojenskej služby, alebo skôr ku jej koncu, keď som tam vlastne spoznal jedného z kamarátov, ktorý už písal a začali sme sa viacej o poézii baviť. Ukázal mi jeho veci, čítali sme ich, rozprávali sme sa o tom a cítil som, že niečo podobné by som chcel skúsiť aj ja. No a vlastne napísal som počas tej vojenčiny prvé básne a keď som sa vrátil domov do civilného života, tak som v tom pokračoval. Gašpar Melichár Baltazár. Veľká noc prešľapuje pred struchniveným prahom. Vták, márnotratný syn, tentoraz nepostavil hniezdo. Opálení kosci mi už pod klobúk nenaložia. Zabrzgala pántom stará chalupa a zotrela si z čela poslednú trojkráľovú vrásku. Nedospelé jablone naokolo dnes pribreli puky, o slzu neskôr. Keď píšem, tak v podstate cítim akýsi spôsob, povedzme aj uvoľnenia niektorých myšlienok, niektorých názorov, ktoré je možno ťažšie zveriť ľuďom, alebo ktoré by som chcel zveriť svojím vlastným spôsobom, svojím vlastným jazykom. Je to aj istá forma relaxu a takisto aj istá forma akéhosi zdokonalovania, cibrenia, vlastne práce s jazykom nielen písaným, ale aj hovoreným, čiže pre môj vlastne ďalší spôsob, pre moju ďalšiu komunikáciu. Hra. Krížom cez nedeľné polia sa prežehnal vietor. Opitá kaplnka na stráni dávno zanechala litánii o ľudskej pamäti. V jej zhovievavom tieni si detváky varia kašičku z belasej omietky. Na oko obedujú naozaj bez modlitby.
vlastne ocenenia v literárnych súťažiach si veľmi cením, pretože je to vlastne pre mňa asi, by som povedal, asi jeden z najlepších možne dostupných spôsobov, ako mať relevantnú reflexiu svojej tvorby, čiže od poroty, ktorá je skúsená, ktorá sa vlastne vyzná v literárnej teórii a zvlášť u literárnych súťaží, ktoré majú teda vysoké renomé, ako napríklad konkrétne Volkrova Polianka.